Čaute, dneska som videla niečo na YouTube a poďme to vyskúšať. No, dostali sme rúfam takýto. Vidíte, čo drží môj tento panáčik. Takéto panky sme dostali. No, to viete akurát tuto nájsť, tak to je ten krík. No, keď pôjdete do každého obchodu a dáte to takto, tak dostanete furt niečo. Vidíte? By som to zladila. Ja by som to zladila. Ideme do tohto detského. Čaký maký. A tu som dostala. Super. Toto musíme asi upraviť. Ja to neviem, čo som pípala. Musím ešte si dostať na obchod, lebo ešte len v týchto som bola, ešte sa nešla. Ja to všetko zladím, uvidíte. Všetko dokážem zladiť. Tak taštičky si dám všetko. Taštičku si takto zoberiem. Keď dostanem niečo vždy, tak si to len tak zoberiem a hotovo. Hej, ale tu ja viem, čo dostanem. Také hrozné okuliare, prehrozné. Čo s tým mám? Ešte také úplne normálne. Musím ísť do každých obchodov. Počkajte, ja si toto vec. Toto nič neplatí. Vieme, že toto neplatí. Čo, ja už fakt neviem, kde mám ísť. Ešte lepšie. Ideme sem, lebo som celú. No, som toto našla. Tuto jednu kôbočku. Paničky si chcem odločíme. U mňa odločíme, hej. My odločíme a neodložíme. Dobre, vždy tu len pípam. Teraz zbieram tie oblečenia. No. Tu je len. Čo? Taký prstej, mire som mal. Tu, ja neviem, ale tu niekde musí byť tam, neviem. Ideme tu slediť. To bude hnusné zladenie.
celé vtipné. Pozrite. Corriere už mám buď. No a pravda, že ideme na to. Táto panočka. Dáme prečo, to sa mi vôbec nepáči. Takto, aby bolo busa takto, lebo oni teraz ako majú otázku. Viete, neviete nič. Čo tu máme týmto? Ježišmaria. No ja končím, čaute. No a pravda, že ukážem môj dom. Som si ho takto bobo urobila. Je to plavu teraz vecičky. Teraz ona došla akože s tým nákupom. A idú sa kúpať ďalej. Čaute.